Ahojte ľudia, nového vydania si ideme zahrať Grow a Garden. V Robloxe. Ideme na to. Tak je to The Garden Game. Záhrada. Ideme na to. Zapíname pás. Som to dlho nehral. A ideme ďalej. Kokos. Čo? Jak si tako Frozen, to je jaké tako? To je tako. Ja som to asi veľmi dlho nehral. Nevadí. Mám záhradu. To čo je? This is your garden now. Ja to nechápem. To čo je za veľké to? Čo je to? Veľké. To čo to je? Čo je to? To ne. Idem do stredu viac, aby som zistil, čo to je. To nejak nechápem. Ideme. Pod schodok, kde schody sú. A čo je burning wood? To je super. 6 lajkov. Na to napríklad. Mám to nejaké vajca? Asi nie. A mám to nejaké vajco? Toto čo je? Toto čo je? Ideme Paradise Hack. Máme nášho Cook. No, tady ja som Cook. Čo tu mám? Ja som toto nikdy nemal. Čo tu mám? Snakea. Mám nejakého Parasuka. Neviem, čo to je para. Cook. Aktívne. No, čo je toto, zistíme. Čo to je? Nejaké disko, či čo to je? To je divné, čo je? Mango Aurofa. Aurofa. Teraz Aurofa. No tu mám toto. Čo je? Koľko to má hodnotu? Podľa mňa nemoc nie, ale chcem zistiť to. Má to 527 000, ale nemoc. Ja to predám asi. Idem to predať. Koľko sa je toto? 21 000. Močako. Takže čo to ani moc peňazí na to. Ani 1 miliard nafodili. Nafodil a potom tu nič není. Nič tu není. Seedy. Bambus. Nafodil. Bambusy máme. Get Moonlight. Nie. No toto využil. Ne. Bambus. Dafodil. Kde dám kvety? Tu mám dafodil, takže tu dám dafodil. Ideme to. Čo si rozdial. Počkaj, ak sa ide fairy food.
Nie, som to. Aspoň to dám ďalší bambus. Ideme na to. Teraz som vyjabala. To je klokan. To není klokan, to je Simon. To je super. Dragon. Lloyd ne, to nechce. Je tiež nejaké toto. To je avokádo teraz. Ideme na to. Ideme. Ideme na psí. Ne, psel. Avokádo chcem to. Aurora. Avocado. Blueberry. Aurora, avocado. Mač. Toto je 55 000, to nič. Toto tiež nič nebude. 10 000. Ani to nie. No, 2000. Svojcový inventár. 55 000. Čo tu máme za veľké kvety? Honey closet. Veľa vecí sklidí, alebo nech sa to povie po slovensky, neviem. Našiel som Aurora. To je Aurora Beanstalk. Samozrejme, že koľko má hodnotu Aurora Beanstalk? 2 milióny. Super. Idem to predať. Celý ne. To som chcel všetko. Som sa preklikol, no nič. Si niečo zarobil. No späť stojí. A to je niečo. Čo? Shocked Heavenly Beanstalk Wet Disco. Kde ten dragon? To chcel. Možno koľko stojí. 1 026 000. Super. Či to dať preč a predám to všetko. 10 000. Nej, milióna. Čo to je? California. Káže, ak sa to bude, čo je to? California. Nie, a nechcem bambusy. No, zlatý je dobrý. Môžem takto šplhať potom. Mám tu pár kokonatov. Neviem. Len California. No aspoň ten zlatý nemám. Skodený. Čo to budem robiť na kokose? Teda banáne. Čo je nejaké tiež to Aurora. To vážne dole nemám. Toto malé. Idem do Orange. Mám na sebe teraz všetko predať. Čo mám? 2 milióny. A teraz všetky veci dám sem. Tady.
To je áno, Recall Ranch, to som chcel. Shop with a gift shop. Generation trading ticket. Auto. Trading ticket, to som nechcel. Ja si kúpim aj toto, Recall Ranch. To nie je tak veľa, mám teraz presne 100. Harvest Wall. Harvest. Ideme na. Tak teraz neviem. Na Rose. Rose je to. Už tam California. City. Ne, môj zlatý bambus. Taký, Ako to zobrať? To lapára sú Robert Hedby. Co má inventory? 1000 Holy Fox. Teraz mám toto. Kiwi a kakao, kiwi. No také, nechci to mám proste. Ne, ja som. Prosím, bambusy, predávajte sa, prosím. Budete tu, ja to viem. Ja to budete. Celé to viem. Kde sú bambusy? Bambusy. Kde sú to? To. Nič. Ideme. Kde je bambus? Tu. Prosím. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Aha. Takže nič to nie. Tak to je super. Nič to nie. Nič. Tak. Toto je koniec tohto videa, dajte like a odber. Ahojte!